ukradol v Tesku túto krásnu knižku. Má veľké, hladké a pekné strany. Si cigán, si cigán, si cigán, si cigán, Drž si hubu, cigán, ti si hovorím, cigán, si drž cigán, hubu. si cigán, Ti hovorím, si drž cigán, hubu. si cigán, si Ty cigán, bielý si cigán. podpokánci, ty obyčajný. Zjem ťa. Čau, cigáne. Čau, Araňa. Neurážej, kokotka. Čau, vieš čo ma zaujíma? Či si Róm alebo cigáň? Samozrejme, že cigán. Veď Rómovia sú obyčajní klamári a podvodníci. No to sú, lebo nám minule ukradli grill a nemôžeme žrať. To nemyslíš vážne. Ja som minulé ukradol tiež. Som ukradol nám. Chceš byť vtipný? Bank. Vieš čo mám nové? My preoperovali zľava, doprava a teraz mám srdce presne tu. Jaj to cigáne. A ja sem. Ty pôjdeš tam a ty tam a on tam. Rozumieš? Presne, a keď prídu tí cigáne, im ukážem prdel. Jasné. A ty? Ja tu budem jesť čokoládu. Jasné. A ty? Ja pôjdem ukradnúť ten grill, ktorý som milom ukradol nám. Dobre, ale potrebujeme aj hrable, reel a kosačku. Inak te nepustím za kamošmi, tými jebnutými. Dobrý. Baby, life is like a ride on a freeway, dodging bullets while you're trying to find your way. Everyone's around, but no one does a damn thing.